čaute. A máme tu novú hru Clash Royale, ktorú, ak ste videli prvú časť, no tak by ste ju mali poznať. Mnohí ľudia hrajú túto dokonalú hru, ktorá sa volá Clash Royale. Už som spomínal, že tento klan vyrobil môj kamoš Juro. A je to môj druhý najlepší kamoš. Tak keby ste sa s ním stretli, tak mu poďakujte, lebo vďaka nemu som dosiahol 1621 pohárov. Takže ďakujem, Juro, ďakujem. Tak a môžeme ísť na ďalší boj. No, na prvý boj. Poďme. Dám. Tá ja dám. Jej, on je milý. Tá on mi vymiestnil miesto. Dúfam, že nedá princa. Oh no, toto neznášam, keď mi niekto dá na princa, prosím vás, princa. Na týchto, neviem čo, jak sa volajú. Ježiš Kriste. To neznášam, keď mi niekto pošle balón. Je hrozné. Balón je strašne silný. On nemá na nikoho. Dobre. Tak ja si to s ním vybavím pekne takto. Vička, tam je na nič. Daj to tam. Aj toto vybuchne riadne. Jaj, ty kde ideš? Chlapče, čo tam používaš? Tak keď ty dávaš firebally, no tak ja ti dám princa boli. No, it isn't. Niekto použil Skeleton Army. Ani nevedel prečo. Tak a... ja dám princa. Zrkadlo. Ježiši Kriste. Zasa to urobil. Neznášam to. Niekto dá princa. Skeleton a... či čo to? Nie Skeleton Army. Ja, čo si myslíš, že vyhráš? Ja, to sa riadne mýliš. Prvé kolo vyhraté, dámy a páni. A plus 30. No, dosiahol som prvý rekord, čo som mal plus 33 a to som zvládol asi za 27 sekúnd. Tak. Niekto tu není v Clash Royale. Klan. Líder, toto som ja, Juro, najlepší kamoš, kolíder. Tamer TV, kolíder, Messi, Juro bratranec, Andy, Juro brat, kolíder, Fuhihi, Juro, líder, Ronaldo, Juro bratranec, JKMNH, jeho. On na mobile a Messi jeho bratranec. Tiež. Tak a to by sme mali všetko. Takže ako vidíte v zostave môžete mať len 8 kartičiek a ja mám balón, princa, megapeku, potom nejaké dielo, pozrieme sa, jak sa volá. Rocket, zrkadlo, neviem, Mirror, potom toto poznám, Level Hound, Barbarians,
a Skeleton Army. Ak viete, Skeleton znamená kostry a Army znamená armáda. Takže tí, kto má v útoku, môžete si ich pozorne popozerať. A ak moc rýchlo to dávam, no tak si stopnite video a môžete si to pozrieť. Dali tu nový elixír. Neviem, čo to je, na čo to je, ale pozrieme sa, v ktorej aréne to je. Tak. Teda v aréne Hog Muntai. Legendary Arena. 11. aréna. Ocenenia. A samé ocenenia. No, to by bolo všetko. Ešte vám tak, pustím vám ešte jedno video. Potom podám kamošom na pozretie. A dám to rýchlejšie trochu. Ak vám to vadí, napíšte to do komentáru, že to nemám robiť. Ja to nebudem robiť, keď mi to tam napíšete. Pardon. Dajte tam niečo už. Viete čo, ja by som urobil? Elektrického wizarda by som pustil nie tam, kde je teraz, ale ja by som ho pustil k tej vežičke, čo má 149. Elektrický wizard je dosť silný. Takže čo si myslíte, že kto vyhrá? Ten, čo má 0 vežičiek? Ten, čo má 1? Podľa mňa ten, čo má 1 zníženú, lebo videl som tam hore vpravo, že majú už málo času. Takže a pekne to pošlem kamošom šare. Dobre, to môžete vypnúť. A takto sa im to tam objaví všetkým a môžu si to pozrieť. Tu má ukážem vám od začiatku všetko, čo sme si napísali a všetko, čo sme tu mali. Takže ak to dávam rýchlo, tak to môžete si zastaviť video a môžete si to prečítať. A toto je všetko. Tak. Tvorím si ešte cestu. Takže toto by bolo pre naše videjko asi všetko. A dávajte lajky, ako som hovoril, zmrštite tlačítko like. A uvidíme sa pri nových videách.